tomto programe používame príkaz switch na vyhodnotenie operátora zadaného používateľom. Na základe zadaného operátora program vykoná príslušnú aritmetickú operáciu na dvoch číslach. Ak operátor nie je platný, čiže zadal niečo iné ako plus, mínus, krát alebo lomeno, tak program vypíše chybové hlásenie. Začína definícia funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklarujeme premennú operátor ako znakový typ, ktorá bude použitá na uloženie operátora zadaného používateľom. Deklaruje premenné číslo 1, číslo 2 a výsledok ako typ double, ktoré budú použité na uloženie čísel zadaných používateľom a výsledku aritmetickej operácie. Dátový typ double sme použili, aby sme mali presnejší výsledok a aby sme mohli využívať aj desatinné čísla. Printf vypisuje textovú správu, ktorá žiada používateľa, aby zadal aritmetickú operáciu. Čaká na vstup od používateľa a ukladá ho do premennej operátor pomocou funkcie scanf. Vypisuje textovú správu, ktorá žiada používateľa, aby zadal dve čísla. Čaká na vstup od používateľa a ukladá dve čísla do premenných číslo 1 a číslo 2 pomocou funkcie scanf. Formát %f označuje, že sa očakávajú desatinné čísla. Začína sa príkaz switch, ktorý vyhodnocuje hodnotu premennej operátor. Porovnáva hodnotu operátor s operátorom plus. Ak je zadaný operátor plus, vykoná sa sčítanie čísla 1 a čísla 2 a výsledok sa uloží do premennej výsledok. Vypíše sa výsledok aritmetickej operácie na obrazovku. Ukazuje koniec prípadu case. Ďalšie case a príslušné operácie pre mínus, krát a lomeno fungujú podobne ako pre plus. Tento prípad sa vykoná, ak žiadny z predchádzajúcich prípadov neplatí, teda ak používateľ zadal neplatný operátor. Vypíše chybové hlásenie, ak používateľ zadal neplatný operátor. Return 0 ukončuje funkciu main a vracia hodnotu 0, čo signalizuje operačnému systému, že program bol úspešne ukončený.